Najlepšou športovou osobnosťou Košíc za rok 2015 je tenistka Anna Karolína Šmidlová. Počas minulého roka sa stala slovenskou tenisovou jednotkou a sezónu ukončila ako 26. hráčka svetového poradia. Ocenení má už toľko, že jej doma museli vyčleniť špeciálny priestor. Máme doma takú skriňu, kde to ukladáme. Už častočne sme to museli vyprázdniť a posunúť do druhej skrine, takže manželka utiera prach a máme to aj zdokumentované v albumoch a tak ďalej, takže je na to doma miesto. Celý minulý rok si putovnú plastiku absolútneho víťaza užíval vodný lyžiar Alexander Vaško. Tak smutno mi určite bude za týmto titulom, ale ja som veľmi rád, ku komu sa dostal a som rád, že sa podporujú aj naďalej športovci a že sa uskutočnil ďalší ročník tohto výnimočného odovzdávania týchto cien. A ja nemôžem nič len pogratulovať víťazke a teším sa s ňou. Absolútneho víťaza ankety Šok vybrala odborná porota Košickej športovej akadémie z desiatky najlepších. Zastúpenie v nej malo 8 športov. Najviac kilometrov prešiel kvôli oceneniu hádzanár Tomáš Urban. Takže presne to bolo 1170 kilometrov. Vrazil som dnes ráno, ale ja si myslím, že tá cesta stála za to. Mne sa to určite oplatilo, aj napriek tomu, že som to ocenenie Šok nezískal, a už len byť tu a byť medzi tými desiatimi pre mňa fakt veľa znamená. My hokejisti sme vlastne v tom kolektívnom športe a tie individuálne ceny my nezískávame a tým, že som bol vlastne nominovaný medzi top 10 športovcov v Košiciach, ja si to veľmi cením a som veľmi rád. Kickboxerka Dominika Gumanová, reprezentantka vo vzpieraní Nikola Seničová a florbalista Michal Dudovič. To je trojica laureátov v kategórii Nádej. V prvom rade je to pre mňa veľká čest tu na dneska byť s týmito významnými športovými osobnosťami a veľmi si to vážim a budem sa ďalej snažiť vytvárať úspechy pre florbal. Ocenenie Legenda bolo po prvýkrát v histórii podujatia udelené in memoriam, a to horolezcovi Jozefovi Psotkovi. V roku 1984 zdolal najvyššiu horu sveta, ale pri zostupe nešťastne zahynul. Uznanie za dlhoročné výsledky si v tejto kategórii prišla prevziať najúspešnejšia šermiarka slovenskej histórie. Sú v živote neúspechy, nielen v športe, ale aj v každodennom živote. Ja neviem, možno, že aj v manželstve, alebo v rodičovstve, alebo v robote, ale napriek tomu treba ísť ďalej a treba to začať odznova a pokračovať a bojovať za tie výsledky. Najlepším kolektívom sa stal tým Enduro Košice. Ten vlani úspešne zvládol prípravu medzinárodnej 6-dňovej motocyklovej súťaže. V kategórii handicapovaný športovec bola ocenená Helena Kašická, ktorá sa venuje tanečnému športu na vozíku. Tento rok by sme chceli absolvovať všetky súťaže vo svete, ktoré sa dejú, a chceli by sme vyhrať 3-krát zlato na majstrovstvách Európy, ktoré budú v Košiciach. Siedmy ročník ankety Šok sa tradične niesol v dobrej nálade. Oceňovanie úspešných Košičanov vyzdvihol aj primátor mesta. Oceňovanie športovej osobnosti Košic je dôležité pre úplne všetkých. Preto, aby aj mladé talenty mali motiváciu a dostali sa na pódium medzi tých najlepších, aby tí naši najlepší boli predstavení celým Košiciam, pretože vždy je s týmto oceňovaním spájaný aj veľký mediálny záujem. A dôležité je to aj preto, aby sme si znova spomenuli na tých, ktorí nám kedysi svojimi športovými výsledkami robili radosť.